Ahojte, je 450, dneska sme tu. Dnes som chcel splniť prosbu môjmu spolužiakovi, ale teda odoberateľovi, ktorý mi tam napísal, že mám spraviť toto, ale jednoducho sa to nedá, nejak to nefunguje, tak ja spravím za to, že skoro všetky veci sú vymyslené od iných youtuberov, tak mi to nepíšte do komentárov, lebo ja o tom sám viem, ale vytrval som si tu tie rovnoty a si dáme neviem, lebo ja neviem, nech sa tam neviem. A on sa to načítava. On sa to načítalo, áno, a sme tu. A mám kreatív samozrejme, ale jednoducho, spavnite sa niekde, presne niekde tuto, kde sa rozdeľuje púšť za planinami a narodili ste sa bez rodičov, bez nikoho, jednoducho sám po svete. Takže vo celej našej Minecraftovej ceste nestrednete nič, len ovečky, koníky a takéto veci. To je podľa mňa dosť nelogické, lebo toto. A zrazu tu všetko prejdem a hneď je tu nejak takto, tak ja si takto ako keďže prejdem a tuto hneď vidím nejaký kreatér. A kreatér vo voľnej prírode, kto by ho tu asi spravil. Tak ideme krážom. A keď si zrazu tak ideme, hej, tak je tu veľa jazier a zrazu hneď more a hneď, no tak to vlastne je rieka. A hneď sú tu chobotníci, tak to už by som sa ako naozaj mal báť, jak povedal muž, že keď prídem ku jazeru chytať ryby, že ma zožerie chobotnica takáto. No a púšť, lávové jazero, divné, také divné. No takže si idete po pušti. Idete si po pušti, naozaj, idete. A hneď nájdete savanu. A hneď vedľa savany je púšť. A hneď tu je maličký ostrov, že to je tu prasatka, kde sú levy, zebry a takéto zvieratá. Nie. Vy jediné, čo stretnete na Sahare, sú normálne prasatá. Takže predstavte si to v realite. Dojdete na Saharu a tam sa vám pred očami pasú prasatá. No je toto možné? Ale a sliepky takisto, no. A ešte taká nelogická vec, že takéto kopce na Sahare, veď Sahara je rovná plošina. Možno, že tam je nejaký kopec, ale je to rovná plošina so strommi. A čo mi ešte príde nelogicky na tejto hre, že máte tu bambus a ten bambus môžete rozsekať v rukou aj v survivali. A to v reálnom živote, aby ste mohli zosekať bambus, potrebujete mačetu alebo niečo také. Veď sa pozrite, ja si dám Game of Survival. Game of Survival a pozrite sa, ja v tom pôvode môžem rozsekať. A bez nejakej mačety a tak. A ešte drevo. To ako fakt v realite stačí len pobuchať do stromu párkrát a už hneď máte drevo. A navyše kde je tu logika, že toto tu levituje. A zrazu nájdete velikánske hory a na nich sú
uväznené prasatá, ja tomu to fakt nechápem. A hej, ideme si. Ideme. A zrazu, hej, idete si zrazu. A zrazu nájdete strom na úrovni vás. Tak vy naň vyskočíte a no, ani vyskočíte naň. Lebo ja nie som profesionálny. A zrazu poviete, že ideme skočiť. Nie, to ide. No, nechcem sa vrátiť tam, kde som bol, takže... A navyše, hneď vedľa toho, je veľký oceán. Že je niečo úplne zlé a vy, aby ste sa tomu vyhnuli. A hej, sú tu ostrovčeky. Sú, ale zrazu idete a nájdete púšte. Idete. Teraz sa vám ospravedlňujem, lebo a zrazu nájdete túto dedinu. Aj keď túto, ktorú som ja očividne našiel, tak nie je dosť malá. No je celkom malá. Jo, takže ja si zoberiem, tak to je vlastne v styku, emeraldy, dobre, takže teraz si dáme Game of Survival. A takto prídete k dedinčanovi, hej? Ktorý na vás hovorí hej. A pozrite sa na jeho ponuku. No, vlastne toto nie je moc zlá ponuka. Ja tu, počkajte, kým tu nájdem nejakú... Ale sa môžem sa pozrieť ďalej, ako... Ako pozrite sa, za 4 smaragdy tu sú tepláky. A ako to pokiaľ ste na nejakých plášinách, tak to začína byť pár kráv a už nemáte toto. A nie si to takto dať 4 emeraldy a kúpiť si to a môžete si to takto dať. Bang. A potom máte, vidíte, akú chuť? I prísť ku jej polu napríklad tu a spraviť takto, že bam, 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 bam. A najvyššia nelogika. Kto by si staval dedinu pri takejto veľkom kreatérii? A potom jednoducho máte chuť spraviť s nimi túto bum bum. Prečo toto by ste s nimi chceli spraviť? Ale tak zrazu dojdete ku ďalšiemu dedinčanovi, ktorý sa vás uteká. A hej, vlastne to je ten istý. A on tu predáva enchantované za 10. No tak to by ste zobrali, hej? Ale keď si to od neho kúpite, tak si to nasadíte na seba. On sa takto zamyslí a chce vám predať sedlo. A takže on jednoducho, ale zaujímavé je to, že to sa od neho musím kúpiť a až potom mi to chce od neho kúpiť. Normálne, keď dojdete do obchodu, tak hneď máte výber. A potom si miniete všetky emeraldy a chcete si kúpiť to sedlo, tak potom spravíte jednoducho takúto vec. Akože, hej, toto je jeho dom. Naplniť nálož veci, ktorá sa nazýva TNT. Začať explóziu. Radšej čekám. Tak. Toto by ste najradšej s nimi chceli spraviť. A keď vám nejaké emeraldy ostali a zistili ste, že tento tu mesiar vám tu predáva nejaké meso a v okolí tu nie je žiadne zviera okrem tejto sliepky tam. Ale nebude mať určite 15 jej miest. Tak vy sa potom našvete a spravíte... Nemám ťa rád. On uteká. On vám takto utečie, ale kebyže sa vám podarí zabiť a konečne to nazbierate, tak potom sa jednoducho... A prečo vám to nechce... No, to sa jednoducho potom vždy našvete, keď vám dáva takéto ponuky. A ešte posledná nelogická vec v Minecrafte, ktorú som si tu nachystal je... Tak to vlastne nefunguje.